priebehu februára sa okrem bežného pravidelného čistenia ulic v meste pracovníci viac zamerali na naše centrum. Na námestí Ľudovíta Štúra sa ale nezbierali iba odpadky, ale aj cigaretové ohorky. A veru, bolo čo čistiť. Nedávno sa v našom meste uskutočnilo čistenie ulic, no a zamerali sme sa samozrejme aj na naše námestie. Touto cestou by sme chceli vyzvať aj občanov, že je na námestí prísny zákaz fajčenia. Napriek tomu, že pred vstupom na naše námestie nájdeme umiestnené aj takéto tabule, ktoré ovplyvňujú pravidlá podľa platného všeobecno záväzného nariadenia číslo 66, nájde sa aj malé percento z nás, ktorí nepoznajú režim námestia, avšak väčšina pravidlá ovláda. Čo sa nesmie na námestí? Víte čo? Psíci, fajčenie, pitie alkoholických nápojov. Fajčiť sa tu nesmie. Myslím, že ani vodiť psov. Vôbec netuším teda. Neviem, naozaj. No, fajčiť, piť. A ešte neviem, ale fajčiť a piť je to isto. No, na mestu neviem. My tu nechodívame. Viem, že piť sa nemá na verejnosti. Fajčiť, teda fajčiť, piť. Vôbec nemám prehľad, čo sa tu nesmie. Ja bývam na dedine, takže nemám prehľad, čo sa nesmie na námestí. Áno, platí zákaz fajčenia. A špačky hádzať po zemi. Áno, zákaz fajčiť a slušne sa správať ako kultúrni ľudia. Vyzývame touto cestou aj našich občanov, aby prispeli k čistote nášho mesta, aby teda nefajčili na tom námestí. No a v prípade, že by toto nedodržali a fajčili by na námestí, tak môžu byť aj pokutovaní mestskou políciou. Spoločne môžeme totižto dosiahnuť čistejšie a zdravšie prostredie pre nás všetkých. Každý z nás by chcel žiť v pokojnom a čistom meste, no faktom zostáva, že by sme preto mali niečo urobiť všetci spoločne.